Ahoj. Ahoj. Dobre, tak. Neviem, ani nevidno moc, tak. Je to dobre zaostrené? Dobre. Tak, čím by som začala? Chcela by som hneď v úvode poprosiť, prihláste sa na odber. Prosím. Tak, doma sa inak ospravedlňujem za ten účes. Hej, som chorá, nie som ani účesená moc, trochu som sa teraz iba tak, že na 5 minút naličila. No vlastne to bolo 6, lebo ja som sa začala ličiť a počúvala som 6 minútový Gangnam Style. Tak, zrkadielko. Neviem, čo s tým mám robiť. Sa nemôžem rozčesať, som chorá, všetko ma boli. No, fuj, to je bola. Ešte mám tu taký bordel, vidíte. Nemám to ani upratané, rána ležím. Horor. Tak, toto je recenzia na moje rúže. Ja ich mám dokopy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, až. A mám tu aj taký lesk a mám tu ale ešte také tento. Neviem, to bolo aj také na nanášanie, neviem, kde som to dala. Lip gloss. Je to dosť dobré, ale keď si to dáte, tak to až tak moc nevidno. Dobre. Ideme na celkom najstarší. To už ani nemám, toto je celkom vnečené, ale si ho už nedám. Vidíte, už aj toto je také. Už ani na viečko na ňom nemám. Som aj s Oriflamou. Aha, to je. Čiže 7. Aj s Oriflamou. A to mi spadlo, tak. Je tiež celkom dobrý. Ale tak ideme to. Tu mám tento od Baloši. To je celkom fajn značka. Takýto odteň. Dosť taký pre mňa nevkusný, taký. Ja neviem, ja nemám rada takéto rúže. Ani ich nepoužívam. Tento nepoužívam. Taký svetlý. Čo ja viem, mňa tak teraz vidno vo svetle, vidíte? A tak vidno je, že som naličená. Blbá. Neviem, či mi vidno vlastne. Neviem. Vidíte, sa to zase tu tak rozsvetlí. To kašľané. Potom tu mám takýto strieborný. A to vám poukazujem potom, keď ideme od toho prvého. Som ukazovala takéto farba. Tiež takáto silnejšia. Ale je tiež dosť fajn, keď si ho dáte, lenže vám to tak zvýrazní tie ostahne, nech máte červené. Proste horor, ja ich nemám horada moc. Neviem, ani si ho nedávam. Potom na tento. Ten si tiež vôbec nedávam. To je odtieň 91. Baloši. Vidíte? Neviem, ja sa takéto proste nepáčia. Ja mám iný vkus na tie, ako napríklad moja mama, ona si dala skôr tie výraznejšie, ako ja mám rada tie, neviem, jak to poviem, svetlejšie, krikľavejšie, proste tie, ktoré, keď sa pozriete na to, že napríklad ide nejaká dievča a chlapec sa na ňu pozrie a že no, napríklad honí tie rúž a povie, že to je taký typický, neviem, to je taký iný typický, hej, že ten pravý rúž, ktorý si dáva napríklad nejaká staršia dáma, že je to pre ňu také typické, ale ja takéto nemám rada, pretože
hneď, keď sa pozrieš, že už to ani tak nezaují. Proste, keď sa na vás niekto pozrie, už ho až tak nezaujíma, ako proste ten rúž. Nebude ho tak. A nie len chlapec, aj dievča nejaké, že keď sa na vás pozrie, už ho tak neohodnotí. Dobre, už pozrie, že napríklad môže ohodnotiť od jednotky do 4, do 5 napríklad hviezdičky, že pozrie, ani nebude na to dlho rozmýšľať a povie, že no celkom pekne. A už hneď dá toľko hviezdičky, že koľko napríklad sú, hej. Takže preto nemám také rúže rada. A najradšej nosím takéto. To je krásne rúžový. Tak preto, lebo ten nestrhne tak veľmi tú pozornosť, až tak moc nie. Napríklad asi ho dám a pozrite sa, že je pekný rúž, že hneď, že napríklad už si hneď poviete, že v Avone, že že je taká výrazná, hej, že už si ho niekde videla a že napríklad vo výklade, napríklad, že už si videla tú vzorku toho rúžu a že pozrieš a napríklad hneď ohodnotí, že je celkom pekný, že takto to vyzerá, že ja si ho kúpim a že už takto je, že je to už také proste iné ako ten typický. A ten je tiež moc dobrý. Lippenstift. Ale fakt dobrý a tento mám najradšej. Druhý. Tento je druhý. Prvý je... Kde je? Aha, tu je. Nie, kde ho mám? Som ho tu mala. No. Sme ho našli. To je tento taký oranžový. Také... Ja vám proste pozrieť. To okolo osvietil. Počkajte, vidíte aký je? Kokso. No teraz môžete. Teraz vidíte aký je? Taký pekný. Počkajte. Mám ešte hnedú kontúrku, tak moc dobre to nevidím. Takže tento mám z nich najradšej. Zdá sa mi taký z nich všetkých najlepší. Hneď ho ukáže, no nie že hneď som sa pomýlila, nie že hneď ho ukáže, ale práve že tento ani moc neukáže, že no, akoby, ani ho moc neukáže, ani ho moc nezvýrazňoval tú tvár, že pozrite sa, že že nezachytne sa vás niekto, kto vás vidí, keď si nanesiete túto rúž. Tak. Bola tieto... A ešte mám jeden, to je hrozne svetlý, ten nenávidím. To sú hrozný. Vám ukážem, počujte. Aha. Vidíte, a ten, keď si dáte, nanesiete, tak ten vám zase vidno hrozne. Hrozné to je, fuj. Vidíte, tak ten, keď si dáte, tak ten vám zase moc ukáže, tak nechcem ho. Neviem, asi ho dám sa stenice, lebo mala som aj taký les. Už som vám ukázala ten červený. Teraz som ho mala v ruke. Tak istý som mala ako tento rúž. Tak vidíte, že dala som ho sa stenici. Ble. Fuj. Dobre. A musím si nazad. Ja už vypadávam z slovenčiny. Nevypadávam, ale že proste, že už nech to vidíte. Dobre, pozrite sa. To nie je krajšie. To trošku. Je to najviac. Majú. Hopa. Tak, vidíte? Ten zase nezbada. Keby som nemohla rúž, vidíte, aké to je pekné. Dobre, sa presunieme na tento. Ten som dostala od kamarátky. Takýto zlatistý. Ukážem aj ten. Neviem, čo by som mala. 134, značka Bell. Zase. No. Čo ma tak zosvetlilo?
takto. Vidíte, tak ten zase strháva pozornosť a to dosť. Napríklad, keď si ho niekde vezmem, no, musím si tam aj lesku to na ňo, keď si ho niekde vezmem, tak hneď si ľudia všimnú, že aha, tak ona má rúž, že také farby a hneď si typnú, že si pozrú, že začnú rozmýšľať, že ak už si o to začnú potom začnú o tom rozmýšľať, že napríklad, že aký je, že ja ho asi rada nosím a takéto. Tak preto ho niekde neberiem, lebo mne sa nepáči tiež. I viacero mám takých, čo sa mi nepáči, neviem ani prečo ho mám. A tak dobre. No, nezapnite sa prihlásiť na odber. Ďakujem. To by bolo všetko, nie? Čo mám ešte robiť? Recenzovať niečo. Moje lagy. Roza. Ani ich moc nemám. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, počkajte, 6. Ideme od najväčšieho. A mala som ešte jeden strieborný. To si viete predstaviť. Takže 7 rád moje rúže. Dobre. Ešte tu mám tu. Takže takýto fialový teraz mám. Žiarný. Takýto krásny neónový. True Lover. True Lover. On v strede má taký, keby svetlo, vidíte takú čiarku. Tu sa pohybuje také svetle. Vidíte? Chcete to vidieť? Dobre. Takže tento mám tiež veľmi rada, je to môj, skoro dá sa povedať, najobľúbenejší. A už mám pocit, že tu niekto ide. Takže je to tiež dobrý. Inak ja kupujem lagy z čínskych obchodov. Sú tam lacné, za 50 centov kúpite. Taký malý, ale ja som ho nekúpila, je to väčší, hej, a väčší je tam. Napríklad taký. Za 50 centov, no že aj za 40, za 35, nie? Tak tam stojí, nie je to, ani euro za ňu. Je to dosť lacné. Čiže tento mám veľmi rada. Toto ohľadím, že zle zase. A tento ja mám najradšej. On posilní moje nechtíky. A ešte mám jeden priesvitný, vidíte? Som na to zabudla. Mám 8 lakov, hej. Lakov. Tento je, kúpte si určite, keď takto, ale neviem, ako si to kúpite. Moja mama ho dostala zo Španielska od mojej kamarátky. Hej, ona je fakt dobrá, ona ho dala, máme zadarmo. Dáte si ho, asi 2-krát si ho nanesiete každý deň. A nie, stačí, keď si ho dáte jeden deň, na druhý deň a už hneď budú rásť tie nechty. Vždy, keď si ho striham, dám si a už mi narastú. To je veľmi výborný lak. Ani som nevedela, moja kamarátka si ho požičala. Pozrite, koľko to už mám. Iba trošku z neho tak, neviem, base. A nenájde mi to. Počkajte. By som vám dala tam link. Base lak. Na nechty posilňujúci. No co? Aha, som zabudla, kde som pripojená na internet. A idem, že píšem, že base lak na nechty posilňujúci. Som zabudla, kde som pripojená na internet. Niečo sa nám poškodilo Wi-Fi, ale dobre, už ideme. Potom mám takýto zlatý. Jopa. Tak, tento, niekedy si ho dávam, ale moc, tak ho nevidno, takže ja si
No a keď beriem nejaké topánky, tak si ho dám na labky moje zadné. Tak tam si dám niekedy. Neviem, už nemám nič povedať. Nemôžem nič povedať také. Dobre. To je tu takýto svetločky, ten mám veľmi rada. Ten je takýto krásny rúžový. Ako keby dobiel, ale krásny rúžovočky, mám ho veľmi rada. Tento je tiež môj obľúbený. Vzdala by som sa ho. Opa, že mám rúž. Potom je tu takýto. Keby fialovo červený som zdal, repkovo. Je tiež veľmi fajn. Toho by som sa tiež nevzdala. Žiadny z mojich vlakov by som sa nevzdala. A potom priesvitný, takýto s tablietkami. A to je všetko. Ešte mám priesvitný tam. Teraz si nalákujem. Ten priesvitný, s tým nalákujem, to je pekné. Tak toto nemôžem. Pane Bože, počkajte. Tak je to pekné. No to chvíľu ukážem. Ešte potom si nalakujem. Takže to už je koniec. Majte sa, papa. Ešte bude recenzia na niečom z mojich, čo ešte v tom kufriku mám. Sama neviem. Pizzaty hrady, no pizzaty nejaké. Dobre, papa.